tá účasť, ktorá sa tu zišla, hlavne vo dvojhre, je, by som povedal, že hodná toho 20. výročia. Prihlásení štyria hráči zo stovky, ešte jeden hráč, vlastne, ktorý bol mimo stovky, tak tam skočil. Aj keď teda nakoniec niektorí sa nemohli zúčastniť, ale myslím si, že tá účasť je naozaj vynikajúca na čele s Alexom Očanom a vlastne s celým Davis Cupovým tímom Slovenska, ktorý tu je a ktorý hrá na domácich kurtoch. A myslím si, že vždycky tí Slováci alebo tí, tí domáci lokálni hráči sú najväčším ťahákom a hneď na nich nadvezuje Federico Coria a zase ďalší Češi, takže vynikajúca účasť a myslím si, že turnaj naozaj začína naberať na popularite a už má také stabilné miesto aj medzi tými hráčmi. Ja sa priznám, že mňa to baví. Jako, ja som sa vždycky aj s tými turnajovými riaditeľmi sem tam, sem tam pohádal, sem tam som mal na to nejaký iný názor, takže je to také teraz dobré si to vyskúšať z tej druhej strany. Vlastne s hlavným rozhodcom turnaja, čo tu je Karl Baldwin, tak sa poznáme niekoľko rokov, ať by som povedal, že spomaly už cez 10 rokov to je tak sme sa smiali sám hovorí, že jaké to je z druhej strany, pomáha mi aj s programom a podobné veci, takže je, je to zábavné a samozrejme možno tým, že som ten šport hral a bol som aj na tom kurte, tak sa snažím tým hráčom ten servis dať taký, ako by som si možno ja predstavoval, čiže snažíme sa čo najviac a verím, že tí hráči sú spokojní. vždy je to kompromis. Ako ja, aj keď som bol hráč, tak zase som mal jednu teóriu, že treba mať nároky primerané turnaju, na ktorom sa nachádzame. A tu niekedy dochádza k takej dezilúzii hráčov, že oni prídu na Challenger a očakávajú, že to bude vyzerať ako na Grand Slam, z ktorého vlastne dva týždne dozadu prišli. Hej. No, bohužiaľ, toto úplne sa nedá, tak toto nefunguje, čiže v tomto ich musíme samozrejme trošku niekde usmerniť, že chalani, akože sorry, ale ste stále na Challengeri, stále ten rozpočet turnaja je niekoľko desiatok a stoviek násobne nižší, než na tom Grand slame. Takže snažíme sa ale robiť maximum možného, čo je, čo je v danej situácii a na druhej strane si poviem, že myslím si, že tá úroveň toho turnaja s tým servisom, čo tí hráči dostávajú, je určite na, na úrovni jej typy turnaju. Myslím si, že áno. Za mňa, akurát sme sa o tom aj včera bavili počas zápasu vlastne Nora Gombosha, ktorý teda smolne prehral, ale že aj tá divácká účasť na to, že sa bavíme, že je vlastne len stred týždňa, bola, bola, vynikajúca. Hej. Bol, bol plný vlastne VIP balkónik, bolo plné dole osadenstvo, vlastne tribúna, ktorá je tu pre 100 ľudí, bola zaplnená určite viac než polovice, čiže dokopy v tom areáli bolo možno 600-700 ľudí počas týždňa. Takže už len toto samo o sebe si myslím, že dáva tú značku toho, že áno, je cítiť, že už tí ľudia si sem našli cestu a aj tí slovanisti, si, ktorí vedia, že teda je to z tých 100 rokov Slovanu, videli sme krásnu oslavu či už na hokeji alebo na futbale a verím, že aj, aj ten tenisový klub Slovan sa k tomu pridá a v nedelu sa prídu pozrieť ľudia a budú sa tešiť z toho, že vlastne uvidia na tom kurte opäť nastúpiť tých najväčších slovanistov, ktorí tu vyrástli alebo ktorí nejakou formou a v nejakom čase spojili svoj, svoj život tenisový s tým Slovanom. Je pravda, že trénovať s tenisom už dlhšiu dobu netrénoval. Priznám sa, že to zdravie mi to úplne neumožňuje aj teraz možno počuť na mojom hlase, že vlastne, keď to telo vystavím nejakej fyzickej námahe alebo proste nejakému diskomfortu, tak po veľmi krátkej dobe hneď ochoriejem, alebo proste sa mi stane niečo, že neviem podávať vlastne maximálne výkony. Takže z tohto hľadiska je to náročné a čím dlhšie to trvá, tak tá reálna šanca na ten, na ten návrat sa reálne zmenšuje. A popri tom prichádzajú aj nejaké rôzne ponuky a sú rôzne rozhovory v rámci v rámci tenisu, v rámci štruktúr. Takže je možné, že to bude niečo spojené s tým, ak, ak všetko dobre dopadne, tak možno niekedy aj v najbližšej dobe sa budem k tomu vedieť viac vyjadriť, ale, ale je možné, že to bude nejaká kombinácia všetkého možného. Určite áno, tak to je vec, ktorej som v poslednom roku venoval naozaj veľmi veľa energie. Takisto s Marošom Vajdom, s Braňom Stankovičom a so všetkými trénermi, ktorých tam máme, ktorí sú, ktorí sú vynikajúci. Ja by som len zmienil to, že, že je až neuveriteľné, že vlastne máme tam Emila Miškeho, ktorý teraz bol akurát vo finále Roland Garros, máme tam Peťa Lopatu, ktorý pomáha a začal nejakou formou vypomáhať Dodigovi s Krajíčekom, alebo teda Osinovi Krajíčekovi, bol s ním aj na turnajoch pred Roland Garo. Bohužiaľ, čo ma teda mrzí, že to Roland Garo nakoniec mu nedopadlo, lebo ty vyhrali Roland Garo a vlastne by sme mali takmer všetkých trénerov, ktorí zažili finále Grand Slamu. Takže v tomto ten projekt je, je jedinečný. Myslím si, že to trénerské zoskupenie, ktoré sa v tom našlo, je, je vynikajúce. A tento projekt ma naplňa, a mňa hlavne naplňa tá práca s deťmi a mládežou. Už raz som si to vyskúšal, tento projekt vlastne vznikol na, na nejakej podobnej platforme. A, a určite, keď teda zostať pri tenise, tak zostať v tom, v tom klubovom živote a v tej, v tej práci s mládežou a snažiť sa reálne tu niečo zmeniť.